Dneska ťa naučím L-sit. Krok číslo 1, choď bez topánok. Vyskúšaj sa navážiť na zápestia, vytlač sa z ramien a skús podržať aspoň kolena. Takže ďalej robíš knee risey. Keď to bude ľahké, tak leg risey. Takým doplnkovým cvikom sú leg risey na zemi. Ukážem. To je úplne super cvik. Podľa toho, ako ďaleko si dáš ruky, je to náročné. Čiže zhruba takto a 20 krát. A skúšaš to tam aj podržať. Následne skúšaš holdy, hej, alebo jednu nohu, druhú nohu a na záver samotný L-sit.